Ale čakaj, už má bus A priamo. však nech vystúpi na Sofiskej. Nie. Hej. Áno, Sofiská je Na práve radku vystúpi, to je stupid, ne? Magnezitka. Posledné video. A teraz už s lepším vybavením o mnoho. A už sme starší o mnoho. Odtedy to bolo... Len to tak budeš to fialer, alebo také sú. Oranžový. Kde sa to tým nemá? Nie, doslova, kamo, ty si lepší alebo NASA? Ty si pomaly To čo smíral má NASA. NASA, aj keď videla, že slnko je biele, len tá Došiel. Nie. Nie! Nebolo tu na... Nie inde. To je... To bolo pri Slovnáčke. Keď sme chodili, tam sme chodili na ten chodník, kde sme palili petardy cez zimu. To bolo pri Slovnáčke. Ale nie Slovenska. Pohoda už. Doma je vlastne cestnička. To piči. Zase bitky sa dejú. Tu sme naposledy išli z Jaromka. Hej, je. Hej. To on odišli. Here we go. Mne nejdu policajt, to hodia iba. To je posledné video. Vamos, že mi sa stávajú. A ne, tak povedz, že som bude. Ako si povedať? Nie. Aha, teraz by tu nemal byť nikto. Keď bude čítať výchovú skúšku, tak ja budem utekať, a keď bude tríne, len hovorte moje meno. Adam Budík. Nie, tu nie.
veci. Po firme sa svieti, poďte rýchle. Ale inak tu pracuje môjho otca, kamoš v automechanika, tam tak, kde môže byť to ani musí byť problém. Podsade radšej tak. A tam sú auta inak. Tam auta? Pozri sa na seba, Tam dve auta. a také staré. A nie, tam nikto, oni sú vo firme všetci. Podľa mňa oni už budú končiť o chvíľku. O 8. A je 46. Poďalej. Si musíme si sadnúť. Čo ti jebe? Posledná magazitka video. Už to niečo robiť, už iba sa zakempím do budovy. Čo ti jebe? Tebe jebe, že sa vták. Nás budú strašiť vtáci. Hej, ideme tam. Tu je tá babika, tak kde? On tu stále je. On tu stále je tá babika, pamätáš tú babiku? Stále tu je. Stále tam je. Dobre, ja tu čakám, chlapci, kým bude.
the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on, memories never change. We need to keep slow. For us it's run and go. For us it's all we know. It's run and go. We think ahead at a force out. We run and go. For us it's in our bones. It's run and go. It's run and go. It's running. Aj za dripera. Prečo? Dneska nie. Neviem. Kde? A čo ideme na VSS-ke, nie náhodou? Ja už som sa zľakol. Môžem si začať aj ja napísať. Väčší problém by bol, keby on skočil dole. Bez vám byť. Daj. Počkaj, nie, teraz je dačo iné. Ja to si mi spadať. Nič, on mal len Nie háč dole. Najprv mu normálne. Stanko, na chvíľku máš flashlightu. Svietli, bo ja otočam. A nie ste teraz na čo? Hello, hello. Mám taká. Čo? Ty tu ostávaš? Hej. Ty si debil. Ten má aj kokot. On má zdechy. Zdechy do rana. Jebnutý. Však ho zober. Zober. Zoberte ho. Ale ty neháč za dole veci. No sa co? Prídu. Viem. To je na teba. Hej, Už okej. kto tu dotlačil? Poď do piči. Ty to mi vysávaš. Však oni nebudú vedieť, čo. Dobre, tam je vysávaš. Čekaj, poď všetko. Tak povedz. Oni si nebudú Vie- nebudú vedieť. Že ti nebudú vedieť, keď si spýtu. Keď ti dajú fúknuť, tak konec sú. Okej, ja to čo? Nás pošlu domov. Aj baterku. Nesmie teraz, netreba. Je šanca, že to by dačo buchlo. Ty si kokot. Je šanca, že by to dačo buchlo. Čo? Neviem. To okrem toho, že budeš háčiť tam nič. Počujem sa. To nie je ten istý, čo tam bol. Neviem, ale viem, že budík... Nás nemôžu pustiť psa. Čo? Nás nemôžu pustiť psa. Nemôže, lebo keby pustil... To už je jeho pojeby, nenáš. 15, ale... Dole, no. Čo máš, debky? Kde ty ide spať? Čo? On je zaspať, necháme. A bude ty tu ostávať potom, vieš o tom. Sa dobre, sa prepadne. Na tričku. Boky,
idú na kino, tak ideme. Ja nejdem na kino. A keď stretne Olivera Zavackého, je v piči. Zavacké nie dneska. Dneska bude na kine Zavacký. Zavacky nechodí na kina. Nechodí. Nechodí. Chodí tam z lesy. Máme liek. Dostanem sa na túto, na Aničku a na Ty fuj, Aspoň- to je za jeden kar. Dobre, už držte v piči. Však ticho. Aspoň niečo Kamu máme. tam vzadu sa svieti. Nahore na baku. Ešte sa zapli svetlo inak, len tak pre info. Ty si starší, jak ja. Koľko máš rokov? Kedy si sa narodil? 2012? On je marec. 2013. 2013 marec. Hej. Ty? Si o mesiac starší. Ja A som čo? starší, jak vy obidvaja, Hej, takže my držte v piči. Ja som myslel, že ja som najstarší, som to ja. On je najstarší, ja som druhý. Tam možno si starší, Ty si ale najmladší a on je v tretí. bitke by som ťa rozjebal. Tá hej. Chlapci, mám jeden pol dať? Bude problém. Ty si nevieš sam riešiť problémy. Trápne. To je úplne prázdny vlak. Ó, ty kokot. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Prečo som sa sľakol, keď ďalšie išiel. Kamo, dobré, že ja mám ešte reflexy. Daj, že keď je vlak. Pozeraj, ako sa mení farba, pozeraj. No a To je dziwek. A daj dva. dva, to nič, ostane také isté, sa mi zdá. A prečo na 0,5 sa úplne zmení? Či objekt. A ja to tak mám. Ideme na Aničku cez to. Potom mi pošli video. Hej, pošli. Na YouTube to bude. Dneska večer ešte možno. Dneska som dal ďalšie video vonku inak. Dneska som robil taký banger to video. Som úplne naše video z 2024 alebo 2025 recreatu úplne. On bol na YouTube, to bola grafika, že bola napríklad grafika z toho. Ja som úplne zmazal ho a úplne som ho recreatol. Je tam aj hudba, strih tam je, z hodiny na 30 minút. Som dneska robil 6 hodín. Čo? Čo bude radšej zniť? Čo keď závisíš? I still hear you in the breeze. See your shadows in the trees. Holding on, memories never change. Hotovo. Máme hotovo. Inak asi neviem, kedy ide vlak. Utekáme preč stade. Lebo dali sme to. Hotovo. Misia dokončená. Myslím pest. Ešte pokloniť sa ísť. Strašne scary tu je. Tu normálne nikde nevede cesta. Samozrejme. Idú po nás. Som späť. Dali sme to, ale
musíme teraz ísť preč, lebo ľudia tam sú. V nedeľu ďalšie video bude. Ideme na Furču. Pôjdeme tam proste. Dáme Urbex, vrátime sa na magnetickú na jeden climb. Ten vysielač fejkový, čo má kable. Potom ideme naspäť. Hej. Áno. Boris, v nedeľu ideme na Furču. Išiel by som. Budeme liesť hore. Kde? To je jedno, hoci kde. Na Furči som nebol. Ale môžeme sa potom vrátiť tu po Furči. Keď pôjde vlak, skačí doleme, hej. Tu na keby nasvítili. No tu na nič už. Už neutečieme. Ale aj tak by nás vyhodili, hej. Asi, hej. Ešte natáčam po McDonald's, potom vypnem video. Dúfam, že aspoň z toho videa bude, že sme ten climb, uvidíte. Kamo, ale tento Urbex bol dobrý. Ani nie. Bol, kamo. Iba ten climb. Večer bol dobrý. To ideme aj na budúce kino. Hej. Piatok. Ale ja už nechcem climb. Ja už chcem ísť tam naspäť, jak sme boli, vieš, to tá vysoká budova. Nebabíte climb? A bude ešte ja zrobím climb. A ja zrobím climb. Dobre. Hej, už sme tu pri nich. A kde stanú? Oni sú pri Mekači. Dobre. Čakajú na nás na buse. Ideme aj na buse, máme stačí. Ale škoda, že sme ešte viac nešli na ten Urbex. Kámo, ja 15 budem chodiť vlakom po Urbexoch. Prečo 15? Jo, 15 už môžeš chodiť. Ako môžem teraz ísť aj sám. Rodiče mi nedovolia asi ešte. Čiže môžeš vlakom aj bez 15 chodiť. Ja mám tie veci, ale rodiče mi nedovolia ešte asi tak ďaleko ísť. Nie, dovolia vlakom, ja som aj išiel vlakom do Prešova. To je do Prešova, tak musíme nájsť taký Urbex najprv. No, Pôjdeme? však Prešov je Urbex, sa mi zdá. Dobre, tak, ale nemusíme do Prešova, musíme ísť inde. Lebo tak ľudia, tešte sa. Tak dobrý, ale bol tam dobrý. Budú Urbex, ešte budú veľa. Tento rok to bude lepšie. Tento rok to bude lepšie, ne? Podľa mňa, aj minulé roky. Neboris? Hej. Mám lepšiu aj kvalitu videí, ne už teraz a... No sebe to. Teraz pozrite video. Predtým si mal starší mobil. Tak, hej. A to minulý rok som na tomto telefóne natáčal, ale... Teraz mám aj kameru už na climby. Už nemusím skipovať bez natáčania. A teraz môžem už rovno výsť hore aj s natáčaním. Toto video bude tak 10 minút, to bude mať. Čo v pohode. 10-15 minút. To nebude dlhé video. Keď môže vyzerať po piči tu na firmách. Fú. Kamo. Neprejdeme cez plot. Aesthetic. Na čo cez plot? Takže to musíme celé obchádzať do piči. Však poď kolonice, no a čo, máš čas? A ty kde poďme? Ty kokot! Čo ti jebe? Ak jeblo. Čo je Ty kamene, čo bude kam dál? Počkaj. Neprejdeme. Kurva. Ja som ešte Ďalší. Kamať. Nejde. Poď. Kamo, to je úplne, že creepy, proste. Lebo nerobí hluk. Uvidíš svetlo. Vlak, zadu. Biehaj, poď. Vlami. A tam bude. Tu je dobré. Stojíš, čupni. Neuvidíte aj keď... Neviem, ale čupni. To piči. Kamo, keď sa vyjebe? Dobre, nerob. Aspoň keby na druhú stranu. Čo sa stalo? Dobre, tu. Tu nás neuvidí, neboj. Čo sa deje? Ide. Kokot! Tebe jebe! Fú. Tak trbovlie, kamo. Tak trbovlie. A prečo najprv zastal? Trbovlie je najvyšší komín Európy. No, tam toto je presne tu na. Tam chodia vlaky každý 15 minút, tam mám plán 2031 ísť. Boris, Nič, len ma picha dačo v nohe strašne. ja mám v pláne 2031 ísť na najväčší komín Európy. On je nový. Išiel by si so mnou? Hej. 2000 budeme mať 19. Nie, 20.
21. Teraz 21, 22. A ty kokos, som sa tak zľakol. Lebo to nie vidno ten vlak. No. Není ho vidno, není ho počuť hlavne. Sa musíme obzerať. Dobre. Ľudia pri Mekači. Sa mi lúčim. Ty kokos, som zase... Ty bože. To je plot. To je všade plot. Bože. Samitka. Jak prejdeme? Bo my to neprejdeme. Moment. Seriál sa opakuje. Bežme preč. Bežem. O koľko nám pôjde, už kúkaj, ja som